Je tu ďalší diel série Rondokvíz. Mám 5 životov, 7 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Tento začiatok vždycky trvá dlhšie. Ako sa volá najvyššia španielská futbalová súťaž La Liga? Aký hrad je na obrázku? Vyzerá to, že klenová. Na čom musí štvorica chlapcov dokončiť svoju výpravu? Vor. To malo byť plť. Aká politická strana bojuje proti imigrácii? SPD. Akom roku sa prvom razie Kobol poprvé objavila? Kobol 59. Kto je na obrázku? Čingis Khan, Bel, Mozart, Rembrandt, asi Bel. Kto nahoril kocúra Šrekovi? Bandera, myslím. Originálnom Šrekovi. Akú planetu? Červená planeta Mars. Koľko miest je v poslaneckej snemovne? 81. Čiže poslaneckej, tam je viacej, 200. Už dvakrát toľko bodov. Seriálu Priatelia nebol. Kto? Tom Hanks. Baldwin, Olman, Tom Hanks tam nebol. Ježi Mádl. Hral. Z týchto dvoch niečo vymeniť. Toto je malo byť Turecko, takže Ankara nie. Alebo že by to bol Tunis. Čím bol ukrajinský prezident, herec. V ktorom štáte USA leží Las Vegas? Nevada. Las Vegas, Nevada by som dal. V ktorej dedine sa točil film? Tu netuším. CPU. Centrálna. Mikroprocesor. Nikola Šomaj Lopežník. Dal by som niečo pred vojnou. Král Ondřich Velen. Ako sa budia princezny? Ako trasu za Lotyšsko. To je Norsko a tam je Švédsko. Norsko, Švédsko je tu. Lotyšsko, Litva, Lotyšsko, Estonsko, Švédsko, Norsko. Lotyšsko, Estonsko. Zatvorenie aplikácie Alt F4. To Perlička, Čírka, Potápka, Brlík, Dambrlík, Kvakoš nočný, Kvakoš, Juno, Hera, Juno, Hera. Gameta. Pohlavná bunka. Hlavné mesto Estonsko. Tallinn. Karel Gott, dcera. Michal David,
Richard Krajčo. 3 životy. Osteocit, kostná bunka.